Ako Zimbabwe zažilo hyperinfláciu, nový prezident Robert Mugabe vyvlastnil bielych vlastníkov pôdy a pôdu prerozdelil černošským farmárom, z ktorých mnohí nemali skúsenosti. To viedlo k prudkému poklesu produkcie potravín, rastúcej nezamestnanosti, ekonomickému zlyhaniu a medzinárodným sankciám. Krajina sa dostala do chaosu. Aby vláda pokryla svoje výdavky, začala bezhlavo tlačiť peniaze, čo spôsobilo hyperinfláciu. V roku 2008 dosiahla inflácia vrchol až 89,7% ročne, čo urobilo zo zimbabwianskeho dolára bezcennú menu.